A v tomto videu budeme nič púšťať, budeme rozprávať sa trošku. Chcel som trošičku reagovať na ten Genesis Squid Game. Ak ste videli video, tak čo som ho hral, také, bolo to také, tam je nudné, to úspech nebavilo, len keby to... Je to Pentatlon, ale nehrajú to... všetko... Všetky tie výzvy v tom Pentatlone musíme hrať s tými ľudia. Podľa mňa to je také, divné, si myslím. A to je krátke video, že čau.